Na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa aj dnes zúčastnil na 53. výročnom stretnutí Svetového ekonomického fóra v Davose, kde sa najprv stretol so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny s Miroslavom Lajčákom. V kongresovom centre spolu hovorili o situácii v regióne, o dialogu medzi Srbskom a Kosovom a Lajčák ohlásil osobnú návštevu Belehradu a Prištiny už tento piatok. S ním by mali v delegácii byť aj poradcovia francúzskeho prezidenta, nemeckého kancelára, talianskej premiérky a zástupca štátneho tajomníka Spojených štátov amerických. V Prištine sa stretnú s premiérom dočasných inštitúcií Albinom Kurtim a v Belehrade s prezidentom Vučićom. Vučić mal dnes v Davose na programe aj účasť v diskusii na tému, ako obnoviť globálnu spoluprácu a ďalšie rozhovory napríklad so španielským premiérom Pedrom Sanchezom či zakladateľom a výkonným riaditeľom spoločnosti Affinity Partners Jaredom Kushnerom. Ďalej sa stretol s predstaviteľmi Gruzínska, Kórey a ďalšími. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová prijala dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Kuby v Srbsku Gusáva Tristadel Toda. Poďakovala mu za priateľstvo a zveľaďovanie a posilňovanie vzťahov medzi dvoma krajinami, a to vo všetkých oblastiach spoločného záujmu. Belehrad si veľmi cení dôslednú podporu Kuby, čo sa týka suverenity a teritoriálnej integrity Srbska. Brnabičová veľvyslancovi zaželala úspechy v ďalšej práci a pripomenula mu, že Srbsko ostáva pre neho domovom, kde má dosť osobných priateľov. Veľvyslanec Kuby vyjadril spokojnosť s dosiahnutými výsledkami a do budúcnosti poukázal na možnosť ešte väčšieho rozvoja v oblasti hospodárstva a poľnohospodárstva. Od 20. januára budú platné nové ceníky, ktoré sa týkajú predaja cigariet. Škatuľka cigariet zdražie o 10 dinárov, ceny sa teda v závislosti od značky cigariet budú pohybovať od 310 do 600 dinárov. Cigarety niektorých výrobcov sa už teraz predávajú podľa novej ceny a od 20. januára vstúpia do platnosti nové ceny všetkých ostatných výrobcov. Od roku 2020 sa cena cigariet mení dvakrát ročne, začiatkom kalendárneho roka a v polovici roka, a priemerne sa cena zvýši o 10 dinárov. Vysoké teploty začiatkom roka robia starosti ovocinárom. Tí sa obávajú, že ovocné stromy pomýlené vyššími teplotami počas dňa môžu začať kvitnúť, no hrozí, že teploty ešte môžu počas zimy klesnúť pod nulu, čo by ohrozilo úrodu. Zatiaľ v ovocných sadoch nebadať zmeny na stromoch, to ale neznamená, že sa vnútri pod kôrou neprebudili. Profesor z Poľnohospodárskej fakulty v Novom Sade Zoran Keserovič upozorňuje na to, že vysoké teploty, ktoré sme mali doteraz a dosiahli v januári už aj 15 stupňov, v kombinácii s nízkymi teplotami, ktoré môžu nastať ešte v marci a apríli, by mohli poškodiť stromy, čím by sa znížila úroda. Na zmeny prvá reaguje marhuľa, no kvôli výkyvom teplot sa môžu začať sušiť jej konáre. Najviac odolná je jabloň. V tomto období je vhodný čas na orezovanie stromov. Ideálne je, keď konáre už nemajú žiadne listy a ešte nezačali kvitnúť. Obec Stará Pazova má 62 645 obyvateľov, čo je o necelých 5% menej, než tomu bolo pred 11 rokmi, no v porovnaní s celým Sriemom je to najmenší pokles obyvateľstva, pretože v niektorých častiach Sriemu je aj o 9% menej ľudí. Povedal to pre RTV Stará Pazova regionálny koordinátor sčítania obyvateľstva pre Sriem Branko Dragišič. Ide o predbežné výsledky týkajúce sa celého územia Staropazovskej obce a jednotlivé výsledky po dedinách by mali byť hotové do apríla. Aj keď je občanov menej, domácnosti je o 7,19% viac. V číslach je to 22 420 domácností, pričom pred 11 rokmi ich bolo 20 917. Zvýšil sa aj počet bytov o 12,5%. Pred 11 rokmi ich bolo 24 488 a dnes ich je 27 550. V apríli by mali byť jasné aj konečné výsledky, ktoré sa týkajú národnosti, veku, pohlavia, a všetky ďalšie kritériá budú skompletizované do júna 2024. Sčítanie obyvateľstva v Staropazovskej obci prebehlo bez problémov. V niekoľkých prípadoch museli sčítací komisári viackrát na jednu adresu, pretože niektorí jednotlivci nechceli hneď spolupracovať, ale všetko sa vyriešilo bez podávania priestupkových oznámení.
V duchu viery a tradície a pri príležitosti Sviatku zjavenia pána sa zajtra na pláži Venecia v Starých Bánovciach uskutoční tzv. Plávanie za Svätý kríž. Predtým bude odslúžená liturgia v chráme svätého otca Nikolaja v Starých Bánovciach so začiatkom o 9.30 a v ostatných chrámoch v Podunajsku to bude o 9. hodine. Zraz účastníkov je naplánovaný na 11. hodinu pred chrámom v Starých Bánovciach, odkiaľ slávnostný sprievod odprevadí plavcov na pláž. Organizátormi podujatia sú obec Stará Pazova, chrám svätého otca Nikolaja Staré Bánovce, chrám svätého otca Nikolaja Belegiš, chrám svätého otca Nikolaja Surduk, chrám svätého Vasilia Ostrožského Nové Bánovce, miestne spoločenstva Staré Bánovce a Nové Bánovce a turistická organizácia Stará Pazova. Tohto roku sa prihlásilo 33 plavcov, z toho sú 3 ženy, 30 muži a plávať sa bude v dĺžke 33 metrov. Súťažiť sa bude, kto prvý dopláva ku Svätému krížu. Zajtra vo štvrtok 19. januára o 18. hodine v evanjelickom kostole v Starej Pazove sa bude konať prezentácia duchovnej tvorby autorky Kataríny Hricovej. Okrem nej sa prítomným prihovorí kazateľ metodistickej cirkvi Janko Bako a hostiteľom bude evanjelický farár Igor Feldy. Podujatie začína zajtra o 18. hodine v evanjelickom kostole. Vstup je voľný a všetci ste srdečne vítaní. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny pokračujú s pravidelnými akciami dobrovoľného darovania krvi. V nedeľu 22. januára sa krv môže darovať v Novej Pazove v priestoroch základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sáva, a to od 8. do 13. hodiny. Dobrovoľným darcom sa môže stať každá osoba vo veku od 18 do 65 rokov, ktorá je zdravá a spĺňa základné kritériá. Pred každým odberom zdravotní pracovníci odoberú vzor krvi na rozbor a vyplniť sa musí aj povinný dotazník. Na zajtra je naplánované vyplachovanie vodovodnej siete v jednej časti Novej Pazovy. Presnejšie ide o úsek od ulice Miloša Obiliťa po Karaďordevovú ulicu, blok 9 a všetky okolité ulice. Preplachovanie začne zajtra ráno o 7. hodine a bude trvať niekoľko hodín. Užívatelia by v tom čase nemali používať vodu z vodovodu, lebo môže dojsť k zakaleniu vody a v tom čase netreba do prevádzky púšťať zariadenia, ktoré potrebujú vodu, ako sú práčky či umývačky riadu. Po skončení vyplachovania, ak užívatelia spozorujú zakalenú vodu z vodovodu, treba ju nechať silnejším prúdom nechať otiecť, kým nebude číra. V noci zo stredy na štvrtok bude pršať, vo štvrtok sa zobudíme do oblačného dňa, do obeda so slabým dažďom, po obede len možným slabším dažďom. Na teplomery samé jednotky od 1 do 11 stupňov. Do obeda mierne zafúka z juhovýchodnej strany, po obede zo severozápadu. Štyri ženské mená dominujú v týchto dňoch vo vojvodinskom kalendári. Dnes oslavujú meniny Bohdana a Teodora, zajtra Sára a Drahomíra. Na dnes je to zo slovenských správ všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.